Dámy a pánové, já vás vítám u našeho 10., tedy jubilejního dílu podcastu Lepší práce a akciová společnost. Mým dnešním hostem je Mária. Mária, ahoj. Ahoj. Vítám tě. Děkuji. Mária je vedoucí pobočky v Českých Budějovicích, což je jedna z našich nejlepších poboček, nejvíc výkonných. A dneska se budeme povídat spolu vlastně o tom, jak to tam celý funguje a jaký práce tam třeba máme a jak funguje ubytování a podobně. Takže Mário, nejprve trošičku o tobě. A jak jsi vlastně ty začal s lepší prací a co tě přivedlo do té profese? Takže v podstate túto prácu do agentúry som nastúpila zhruba pred 3 rokmi. Predtým som robila inú prácu, pracovala som pre jednu veľkú obchodnú spoločnosť a v podstate som chcela ísť do niečoho kľudnejšieho, čo sa mi asi moc nepodarilo, ale ako v podstate som spokojná. Vás tam je celkem, pokud vím, 2, že jo? Ano. Není to moc velký teda tým, nicméně všechno to zvládáte a stíháte celkem dobře, ale možná se budete brzo rozšiřovat, je to možné? Určite je to možné, uvažujeme nad tým. Všetko to závisí od situácie, koľko budeme mať klientov, akých klientov, koľko zamestnancov a tak ďalej. Proste tie čísla nejakým spôsobom nám napovedia, že kedy pribrať ďalšieho človeka do týmu. Mária a její tým vlastně plní všechny ty požadavky a cíle na výbornou. Čím si myslíš, že to jako je? Třeba pro zrovna tady v tom kraji to tak funguje? Nebo to je opravdu jenom tou pílí? Tak jedna vec je, že som bola v tom predchádzajúcom zamestnaní veľmi dobre vycvičená. Takže tam tie číselné ukazovatele a hospodárske výsledky boli veľmi dôležité, čo si myslím, že v každom povolaní, v každom zamestnaní. A ďalšia vec je, že sa nachádzame vo veľmi dobrom regióne, kde je veľa klientov, ale samozrejme je tam aj veľká konkurencia. Takže dá sa urobiť biznis, ale musíte byť najlepší. Jsou tam hodně vysoké nároky v Českých Budějovicích, třeba oproti jiným regionům na to, co ty společnosti od té agentury požadují? Nebo? Určite áno, aspoň pre tých klientov, pre ktorých my pracujeme, tak tam sú vysoké nároky na zamestnancov. A my sa samozrejme už len, dá sa povedať, sami kvôli sebe snažíme, aby tá kvalita bola čo najvyššia, pretože pokiaľ človek nedá do toho najviac, čo môže, tak potom sa mu to vráti ako bumerang, takže snažíme sa. Jaký pozice podle tebe nejvíc svědčí v tom kraji? Nebo co momentálně počuje největší hlad? Najväčší hlad je dá sa povedať, po montážnych dielníkoch, operátoroch výroby a po skladníkoch. Musí na to člověk mít nějaké vzdělání na praxi nebo něco takového? Čo sa týka týchto pozícií, tak to vzdelanie tam nemusí byť ako špecifické. Samozrejme je tam potrebná určitá zručnosť, manuálna, ďalej tá motorika musí byť dobrá, ovládať základné počty a hlavne chuť do práce. To je dôležité. Když člověk nastoupí přes nás, a to vlastně řešíme skoro v každém jako podcastu, vždycky v každém dílu, je tam nějaký rozdíl mezi člověkem, co je v kmeně, anebo co je u nás přes agenturu, anebo není? Jakoby co týče výplaty. Určite nie. Čo sa týka výplaty, určite nie. Ani čo sa týka podmienok. A my sa striktne držíme srovnateľných podmienok a tie musia byť rovnaké na obidvoch stranách. To znamená, či už kmeňový alebo agentúrny zamestnanec musia mať rovnaké práva a rovnaké povinnosti. My právě jako marketingový tým vlastně dostáváme dotazy od lidí na toto téma docela často. Většina lidí si myslí, že to právě naopak. Jak je to tam u vás? Lidi to ví, nebo si to uvědomují, nebo to taky neví třeba? Vieš čo, ono to je možno nejaký taký mýtus, že každý si povie, že agentúra chce na nás zarobiť a tak ďalej. Vôbec to nie je pravda. Naši zamestnanci sú... Keby to bola pravda, tak nemáme zamestnancov, ktorí sú u nás už vyše 3 rokov. Kdo třeba u nás úplně ze všech nejdíl, vlastně, když jsme teda u toho, kolik let bylo maximum jako našeho zaměstnance?
Vlastne naša kancelária v Budejoviciach je, tak ako som povedala, nejaké 3 roky a v podstate od začiatku. Mám tam ľudí, ktorí u nás pracujú úplne od začiatku. Takže si vlastne bola úplne první, co založila vlastne tú pobočku, dá sa říct. No, dá sa povedať, že ja som prišla už do napoli zariadenej kancelárie a mala som tam nejakých prvých asi 6 zamestnancov, ktoré nabrala pobočka Praha. Hej? Okay. Ale v zápäti som nastupovala ja. Takže som prebrala 6 zamestnancov, momentálne sme na nejakých 120. Snížila si náklady a zvýšila výnosy. Říkám dobře? No, tak áno. Dá sa říct. Pribúdajúcimi zamestnancami sa tie náklady znížia a výnosy sa zvýšia. No, takže toto je asi si myslím hodně důležitý právě, že opravdu jakoby naše agentura a myslím si možná i všechny agentury, které to dělají správně, nemůžou dávat, že jo, jiný peníze lidem, než co jsou v kmene. Že vlastně jakoby tam ta výplata... Určite nie, na to je zákon a pokiaľ to niekto takto robí, tak to nie je legálna agentúra. Takže potom teda, ale tím pádem ten jakoby vlastně zisk pro nás, prostě si budeme povídat, že jo, žijeme na základě nějakého zisku, tak potom vlastně to platí ten klient sám, že ta firma, mám pravdu? Samozrejme, tak tá naša odmena je tam špecifikovaná ako odmena za tie služby, ktoré robíme, to znamená tie personálne záležitosti, mzdy a tak ďalej, zmluvy, to všetko my za toho klienta urobíme. Hej? A vlastne staráme sa o toho zamestnanca. Ten náš zamestnanec je tam len pridelený ku tomu klientovi. A o všetko sa staráme my. Perfektní. Za mě perfektní. Dobře, ubytování. Jaké tam jsou možnosti v tvém regionu a jak to probíhá třeba? Tak ubytovania v Českých Budejovicách sú rôzne. Hej. Dá sa povedať od tých najhorších až po tie najlepšie. A my si razíme takú cestu alebo takú teóriu, že chceme pre toho našeho zamestnanca čo najlepšie podmienky, pretože spokojný zamestnanec je potom výkonný zamestnanec. No určite. Takže my máme ubytovanie na veľmi vysokej úrovni, je to nová budova, tí naši zamestnanci sú tam v podstate na tých izbách maximálne po 2. Akože cesta nejde ďalej. Aj to znamená, viac ako 2 ľudí určite na izbu nedávame a máme tam aj zamestnancov, ktorí sú aj na jednotkách. Když jsme objížděli mimochodem jinak ty jednotlivé pobočky, vlastně, tak jsme zjistili, že vlastně u vás opravdu to ubytování vypadá jako klasický byty. Je to tam vlastně nejhezčí možná v celém státě. To si myslím, že se vám podařilo velice dobře. Je to taky tak drahý kvůli tomu potom, alebo je teda ta cena aspoň ještě pořád jako srovnatelně dobrá? No, takto. Samozrejme sme tam dobre zapísaní, takže pán majiteľ nám dáva dobrú cenu, a pretože tam máme dlhoročnú spoluprácu s nimi. A keď to porovnám napríklad s bytom v Českých Budejoviciach, pokiaľ tí ľudia by si prenajali nejaký byt, tak toto ich vyjde asi na 1/3. Aj v Českých Budejoviciach sú dosť drahé bývanie. Je dosť drahé bývanie. To ubytování vždycky, že jo, naše agentura nějakým způsobem jakoby dotuje. Ví zhruba třeba z hlavy tak nějak, kolik procent platíme a kolik platí ten zaměstnanec? Vždycky to závisí od šikovnosti toho zamestnanca. Okay. Čím dá sa povedať, že my tam chceme to poňať ako, alebo máme to ako taký benefit pre toho zamestnanca, nielen v tom, že má kvalitné to ubytovanie, ale aj v tom, že sa mu snažíme uhradiť určitú čiastku alebo prispieť na to ubytovanie. A keď som povedala, že to záleží od neho, je to v podstate pre nás taký motivačný prostriedok, že ten zamestnanec, keď odpracuje minimálne tých 120 hodín, tak mu prispiejeme na ubytovanie určitou danou čiastkou. A čo sa týka zamestnancov, ktorých máme ubytovaných na tej ubytovni, tak tam je to vlastne určitá čiastka za odpracovanú hodinu. Okay. Čiže čím viacej odpracuje, tým v podstate má väčší príspevok na to ubytovanie. Stáva sa, že niekedy tí zamestnanci ani nič už nedoplácajú. Je tam možnost, pokud by člověk měl zájem, opravdu být na tom svém pokoji nebo té svojí izbě úplně jakože sám? Je to možné? Nebo? Je tam veľa možností. Jedno z možností je, že si na tej dvojke, dá sa povedať, priplatí za tú ďalšiu posteľ a tým pádom je tam sám. Potom je tam možnosť, ktorú využívame pre zamestnancov, ktorí sú u nás už dlho,
A to sú jednotky izby, čiže je tam sám, platí si, alebo my mu platíme za tú jednu posteľ. No a potom tam máme ešte takú možnosť pre páry, pretože máme zamestnané aj mladé páry, že majú možnosť bývať na apartmáne. Je to už taký bytík. V podstate všetky tie izby sú so sociálnym zariadením a s kuchynkou. Ale tieto apartmány sú tak robené, že to majú sami pre seba. A dostupnost toho bydlení třeba k té práci třeba našeho největšího klienta, jak tam jako to probíhá? Musí to lidi někam daleko jezdit, nebo je to v pohodě? Samozrejme, že sa chodí MHD, ale zastávka MHD je hneď vedľa toho ubytovacieho zariadenia, takže úplne v pohode. Okay. A niektorí zamestnanci samozrejme už majú auta, takže je tam veľké parkovisko pri tom ubytovacím zariadení, takže ja si myslím, že maximálny komfort. Ještě bych se rád vrátil k těm klientům. Jak ty třeba utužuješ nebo buduješ ten vztah s tím klientem, jakým způsobem prostě ho vlastně udržuješ, aby byl opravdu s námi spokojen? Tak ja som sa naučila jednu vec v svojom živote, že náš zákazník, náš pán. Takže ja sa snažím, aby ten klient bol maximálne uspokojený. To znamená, že keď dostaneme zákazku, tak ju plníme minimálne na 100%. Ďalšia vec sú také nejaké medziľudské vzťahy. Tým, že spolupracujeme s klientami už dlhšie, tak už tam máme vytvorené určité, dá sa povedať, nejaké väzby. Jasně. Založené na sympatiách. Máš pocit třeba, že získávat nový klienty v tomto kraji je těžší než v jiných krajích, anebo to je tak na stejnou? Nedokážem to úplne tak posúdiť alebo porovnať, ale jasné, že je to ťažké. Je to ťažké, pretože je veľká konkurencia. K té konkurenci, my jsme to řešili, myslím, že v posledním dílu, a to bylo s Jakubem Bachilem, vlastně šéf Prahy, kde on říkal, že se nejspíš připravuje nějaký nový zákon, kde těch agentů jakoby asi patřičně ubyde v našem státě. Je to opravdu realita? Nebo on mal na mysli asi tú Kobru 26. Je to super vec, ako som rada, že niečo také vzniklo, pretože bolo na čase, pretože viac menej je to zamerané na agentúry alebo na spoločnosti, ktoré nedodržiavajú zákonník práce, obohacujú sa na tých zamestnancoch a vrhajú aj nás, poctivé agentúry, do nějakého stínu špatného. Áno. Samozřejmě chápu. OK, dobře. Maria, co je podle tebe ideální uchazeč? Jak má vypadat ideální uchazeč? Ideálny uchádzač, podľa mňa, by to mal byť človek, ktorý, keď za mnou príde, že chce prácu, tak mal by byť s tým nejako vyrovnaný. Mal by fakt skutočne tú prácu chcieť, mal by vedieť, čo chce, akú prácu. My to robíme väčšinou tak, že sa s tým zamestnancom, alebo teda potenciálnym zamestnancom, s tým uchádzačom rozprávame, zistíme, aké sú jeho predstavy, predstavíme mu naše nejaké podmienky, za akých by v podstate mohol fungovať, a pokiaľ sa to celé sklbí dokopy, tak je to fajn. Dôležité je, aby ten človek bol seriózny a aby nejakým spôsobom fungoval tak, ako má. Máš představu, jak dlouho to trvá třeba od toho úplně prvního okamžiku, kdy člověk třeba nás vidí, s náma telefonuje nebo něco, a než do té práce nastoupí, kolik třeba dní to může trvat cca většinou? Vieš čo, zase to záleží od veľa okolností. Záleží to od toho, ako dostaneme tú zakázku. Niekedy sa nám stane, že máme na dodanie tých zamestnancov, na pridelenie, čo ja viem, 2 týždne, niekedy máme 3 týždne a niekedy máme týždeň. Hej? A ďalšia vec, závisí to aj od toho uchádzača. Sú takí uchádzači, ktorí vedia jasne, to sú väčšinou tí, ktorých máme doporučených od našich stávajúcich zamestnancov, a tí už vedia, do čoho idú, majú jasnú predstavu a s takýmito v podstate to máme vybavené hneď. Prejdú lekárskou prehliadkou, pohovorom, robí sa zmluva a nastupujú. No a potom sú samozrejme uchádzači, ktorí ešte len skúšajú, chcú sa zorientovať, vypočujú si, aké sú naše podmienky a nechajú si čo je nejaký čas na rozmyslenie, potom sa ozvú. Máš třeba pocit, kolik procent lidí v tomto kraji je z ciziny a kolik třeba od nás?
Takže konkrétne u nás dá sa povedať, že väčšie percento máme cudzincov zamestnaných a samozrejme máme tam aj Čechov. Kde vidíš, anebo jak vidíš tento region třeba za nějakých 5 let? Jaký tam budou nejvíc společné práce, jak to bude probíhat dál? Tak mám určitý cieľ a vždycky si ten cieľ posúvam a do budúcna by som chcela samozrejme dosiahnuť ten cieľ, ktorý som si dala, takže bola by som rada, keby sme sa posunuli s počtom zamestnancov vyššie a tým pádom by s tým úzko súviselo aj pribrať nového člena do týmu. Dámy a pánové, tohle byla Mária. Já ještě jenom se zeptám, kde přesně tě v Budějovicích, vaši pobočku, můžu lidi najít? Našu pobočku nájdete na Lanovej tříde 135/34 a Budějovičáci to poznajú pod pojmom Lanovka. Je to blízko centra, nachádza sa tam blízko Mercury a takisto nádraží, takže nie je problém to nájsť. Okay. Pokud máte zájem o práci u nás, zavolejte na 800 197 197. Pokud jste firma, napište nám na LinkedIn a my vám moc rádi pomůžeme. A já se s váma budu těšit na dalším 14. dílu s novým hostem. Přeji hezký den.